povedal, že ide vyhrať tento dres Realu Madrid, lenže hačík je v tom, že on je Barcelončan. Ale chceš teda tento dres? Áno, Ako sa voláš? Ríšo. Dobre, takže ideme na to. 3 otázky o Real Madrid. Zvládneš to teda? Áno, Dobre. Prvá otázka úplne ľahúčka. Koľko má trofejí Real Madrid v Lige majstrov? 15. Dobre. Ako sa volá tréner, ktorý z Realom Madrid vyhral 3-krát Ligu majstrov? Zinedine Zidane. Dobre. Ako sa volá tréningové centrum Realu Madrid? Najťažšia. Rozmýšľam, ale Poradím ti. neviem. Valdebebas. Bolo to ťažké, ale už len za tú odvahu ja mu ten dres dám, takže páči sa, dres je tvoj. Gratulujem. Vysledujte Kickver Slovakia s kódom Filip10, máte 10% zľavu a aj ako fanúšik Barcelony máte možnosť vyhrať samozrejme dres Realu. Čaute.